Čo je dôležité, aby sme, ja neviem, takú prevenciu voči tým, to, čo vy liečite, mali v sebe? Opýtal som sa to dosť jednoducho, lebo ja som sa až lakol. Úplne jednoducho. Vlado, pýtaš sa na vyšetrenie prostaty? A... To za kulisy potom. Ne? Poznám definíciu. Dárček, máte za to. Ale to vedro s vazelinou. Ale to by bolo ináč, to by bolo... Ale podľa čoho sa vyberá urológ? Podľa toho, aké má tenké prsty. Vy chlapi to samozrejme, že tak sa predkloní. Ja už ešte je také, že keď ti dá do tej vazeliny a povie, a uvoľnite sa, ty, jak sa máš uvoľniť? To je brutálne. Ale malo by to byť ako prvá cena v tombole niekde. To bolo super.